ďakujem. Víťaz! Víťaz! Môžeme s vami spraviť rozhovor, pán Pišto Baláš? Už to je jasné, pozrite sa sem. Zložil som ho ako jedna šupa KO. Ja už nemôžem za to, ja keď prídem do ringu. Jedna padne. Ja sa ani neuzriem, to není snad možné. Asi aj zlík. Až som Postaviť, čo? Môžete nám povedať, aké ste zažili už úspechy v tomto športe bojovom? Zažil som, viete, aké úspechy. No mám 6. dám v karate. A to sa nechcem chváliť, lebo teraz som boxerista. Poviem tak, že som sa bil s Mikeom Tysonom. Ten ma velice vyzval. Som počul, že niekomu odrizal ucho. Čo mne zobral na plat. Hovorím, no poď mi výzať, poď. Tak som prišiel, velice frajeri, začal pri mne transprovať, veľký boxer. Ja som prišiel, som sa do kriku. Som išiel. Jedna, druhá padol. Teď vám bol víťaz. Pán to držal túto lajku. Ako víťaz! A vy ste boli aj majstrom sveta v tomto športe? To vy ste nevedeli akože? To si robíte srandu? Jasné, že som bol majster sveta v tomto športe. A nie len v tomto. Napríklad? Napríklad poznáte bojové umenie ninjitsu? To nie. Môžete dať názornú ukážku ninjice? Dúfam, že si nemám nejakú palicu. No pozerajte, čo je ninjitsa. Dobre, pán Baláš, môžete ukázať ukážku. Či akorát vidno.